Zdravím vás, v ruke držím proteínový prípravok, 3 fáze 8-hodinový proteín od spoločnosti Self Nutrition. Je to špičkový, univerzálny proteínový prípravok, ktorý je vhodný v akejkoľvek časti dňa, to znamená ráno, po tréningu, večer pred spaním, alebo kedykoľvek ako náhrada niektorého z jedál, pokiaľ nemáte čas, priestor alebo možnosť prijať normálne klasické jedlo, tak tento proteínový prípravok vám poskytne všetko, čo potrebuje telo a hlavne pre športovcov svaly počas dňa. Je to vynikajúci prípravok z toho poradu, že obsahuje niekoľko druhov proteínov. To znamená proteíny, ktoré sú veľmi rýchlo strebateľné a využiteľné telom. Potom sú tam aj proteíny stredne využiteľné a aj s dlhodobým rozpadom. Takže je vynikajúci, hovorím, kedykoľvek. Obsahuje srvátkový izolát ako veľmi rýchly proteín, obsahuje mliečný proteín, obsahuje kazeína vapenáty, ktorý je najpomalším rozpadom, takže aj kvôli nemu je vhodný, aj pred spaním. Obsahuje vajčné bielka, takisto vynikajúci zdroj proteínov a je obohatený navyše o glutaminové peptidy. Glutamín ako najzastupenejšia voľná aminokyselina v ľudskom tele je nenahraditeľná aminokyselina. Aj keď si telo vie vytvoriť, tak je veľmi potrebné ju doplňať a v peptidovej forme je oveľa lepšia, pretože peptidová forma je stabilnejšia a tým pádom je využiteľnejšia pre telo. Takže obsahuje vynikajúce zložky, je to 86% proteínový prípravok, obsahuje iba 2,5% tukov a gram sacharidov, takže v podstate žiadne kalórie navyše a počas celého dňa bude poskytovať dostatok bielkovín potrebných pre regeneráciu, ochranu svalovej hmoty a budovanie svalovej hmoty.